Servus, vítaj v ďalšom videu. Takže máme malé mini zvýšenie dividendy o 1%, ako vieme z názvu videa. A čo sa stalo, tak včera bol nádherný deň, úplne mega, som išiel hore o nejakých 1650 dolárov, pretože inflácia, ktorá bola ohlásená, tak bola na tom lepšie, bola nižšie, ako bolo očakávané, preto včera ten trh úplne explodoval. Dneska teda pokračujeme v raste ďalej, vidíš, že zase som išiel hore o nejakých 0,65%, ale ako vidíš, portfólio je ako keby stále na tom istom, 39,286, pretože včera aj dnes išiel strašne posilnilo euro, čiže vidíš, že sa úplne odlepilo od toho spodku a ako keby nám trošku berie z tej ziskovosti, ale zase potom, keď budeme vkladať namiesto 500 dolárov, nie 510 eur, ale už to bude 490 eur a tak ďalej, pretože už je 1,03. Predtým to bolo pod 1, vtedy nám to pomáhalo, teraz nám to trošku ako keby z toho portfólia berie, ale dôležité je, že už som plus 6537 dolárov, takže to je dôležité si pamätať. Maximum som mal 10 000 dolárov, ktorú určite prekonáme, pretože sme prekonali aj maximum v skupine. Tam sa to prejavilo teda maximálne z 1,04 milióna. Sme skočili na 1,08, takže tam nabehlo nejakých 40 000 a viac. Je nás teda 305 a 1,08 milióna a za posledných 30 dní sme išli hore o 127 tisíc. 127 340 dolárov, čo je mega úspech podľa mňa. Sorry, že mi to tam skočilo, neviem prečo mi to tam skončilo, ten Bandicam. Čiže toľko teda v hodnotenie skupiny, toľko včerajšieho boomu. Dneska teda pokračujeme v menšom, ale rastieme ďalej. Takže možno sa približíme na 1,1 milióna, uvidíme. No ale poďme teda k tým dividendám, na ktoré čakáte určite. Takže ohlasované dividendy máme tu. Čiže Emerson nám zvýšil o percento dividendu z predchádzajúcich 0,515 na 0,52 za kus. Ex-dividend je 10.11. Výplatný 9.12. Dividenda je tam 2,42%. Máme túto graf. Vidíte, že som v pluse 42,8%. Som na Emersone v pluse. Takisto teraz sa odlepil a rastie smerom nahor. Čiže investoval som 202 dolárov, mám 288,50, čiže nejakých 86 dolárov som zarobil plus nádherné dividendy k tomu. Čiže vidíš, že najhoršiu pozíciu mám pluse 28%, čo je úplne geniálne, by som povedal. Čo sa týka teda analytikov, tak vidíš, že odhadujú cenu tam, kde asi je priemerne. A hedžové fondy vlastne moc toho nedržia, ako vidíš. Tuto držali 15 miliónov shares a viac. A teraz je to skoro na minime. A tuto vidíš teda tých hlavných hráčov, ktorí držia Emerson. Ďalšia spoločnosť teda je Dominion Energy 0,6675 za kus, ex-dividend je 1.12. výplatný 20.12. Dividenda je tam 3,83%, tam som minuse 20%, lebo je tam nádherný dip, ktorý možno aj využijeme, keď sa nazbiera z dividend stovka, tak rozmýšľam, že začnem dávať už na 400 niektoré, ktoré sú ozaj vo veľkom prepade. Napríklad aj Alibaba a tak, ktoré sú, prečo mi to neukazuje na najhoršie pozície. No to je jedno, neviem to teraz riešiť. Čiže toľko k tomu Dominion Energy, čiže som v mínuse 20%, nejakých 61 dolárov, ale zase mi to veľmi kompenzujú dividendy. No a čo sa týka analytikov, čo hovoria na túto spoločnosť, tak hovoria, že bude nejakých 72 dolárov, čiže o nejakých 19% by to malo ísť hore v nasledujúcich 12 mesiacoch. Hedžové fondy máme tieto, ktoré to držia, čiže najviac tam má Rick Dillon 262 miliónov, Ray Dalio tam má 30 miliónov, pridával 86%, a Randall tam má 3 milióny. Ďalšia spoločnosť je United Health, to je proste super, asi to je najväčšia súkromná zdravotná takáto firma, ktorá má nemocnice a tak ďalej, čiže 1,65 za kus, ex-dividend je 2.12, výplatný je 13.12, dividenda je tam 1,21%, to je stroj na peniaze proste táto firma, aj keď dneska je mínuse 5,4. 76% som v pluse, z 200 dolárov investovaných mám 352 plus nádherné dividendy. A takto vyzerá teraz momentálne ten graf. Vidíš, že to proste rastie stále, čiže tam ani na nejaké veľké dipy čakať nebudeme. Možno budeme prikupovať aj ďalší mesiac hneď. Uvidíme, kde sa to ešte posunie, ale vidíš, že tam nejaké veľké pády sú ani není. To je stroj na peniaze táto spoločnosť.
No a posledná je waste management, takisto stroj na peniaze, pretože sa zaoberajú čím? Odpadom, to bude stále a stále viac a viac. 60% za kus, ex-dividend je 1.12, výplatný je 16.12, dividenda je tam 1.64%, som v pluse 37%, čiže $74 plus dividendy samozrejme. Takto vyzerá graf, takže vidíš, že krásne z dlhodobého hľadiska takisto rastie a tiež tam je taký mierny dip. A analytici vlastne vravia, že 173.10, čiže o 10% hore. A tu máme teda držiteľov, najväčším je Bill Gates, ktorý tam má 2,8 miliardy. Potom je Rick Dillon, ten má 243 miliónov a Sarah tam má 53 miliónov. A ešte som zabudol tuto ukázať hedžové fondy. Čiže analytici hovoria, že bude stať nejakých 593, čiže o nejakých 15% hore. A tuto máme vlastne držiteľov najväčší, John Gunn 2 miliardy, Brooklyn Curry 1,4 miliardy, John Armitage 769 miliónov, takže vidíš, že to je dosť populárna firma aj u hedžových fondov. Čiže to je v tomto videu všetko. Ďakujem vám krásne za vašu podporu, za to, že ideme spolu a rastieme spolu. Vidíš, že už proste možno aj budúci rok hitneme tí 2 milióny, keď to pôjde takto ďalej a budeme proste disciplinovaní, budeme pravidelne prikladať a investovať a ten trh bude rásť, tak si myslím, že není problém tí 2 milióny prekonať do budúceho roka. Uvidíme, jak sa bude vyvíjať situácia, ale myslím si, že to je úplne dosiahnutelný cieľ. Čo sa týka teda dnešného videa, tak to je teda koniec. Ešte raz veľmi pekne vám všetkým ďakujem za vašu dôveru, podporu a prajem vám krásny víkend a počujeme sa v ďalšom videu v pondelok. Nazdar.